nosil, čo som sa pištoli nenosil. Toto vie, kto povie, toto vie, kto povie, čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navyhrážal v jedni, čo naspieval dobrove, čo naspieval dobrove. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nastrácal, toto vie, kto to vie, toto vie, kto povie. Čo som sa povesti naslýchal, čo tu hej pálenky nabíjal, čo naspieval dobrove, čo naspieval dobrove. Dobrý večer vám. Toto je Milujem Slovensko. My sme televízny program, ktorý má v podtitulku Primeraná dávka hluku na piatok. Už som teraz zadýchaný a vykričaný. Tak vitajte, som rád, že ste si nás opäť zapli. Máme koniec februára. A viete, na čo sa najviac teším? Na začiatok marca. A s ním súvisí? Marec, poberaj sa, starec. Bye, bye. Ja rozmýšľam, že či hneď na úvod neurobíme nejakú rekonštrukciu v niektorých tímoch. Túto dramaturgiu, že tu máme, že takúto, akože tu je, že generačná medzera sa toto volá, čo tu vidíte, toto, aj tam na tej druhej strane a potom tam sú tí mladí drzí, vieš, že tu dve minúty a už ťa urazil. Dve minúty už pošle, no. Ale Matúš vyzerá, že by to chcel moderovať. Áno, najvyšší čas posledne do starobinca už, no. Takže ďakujeme ti. Takže na čo sa tešíš? Na čo sa tešíš? Ty si taká zlata, že si spomenula, že som chcel niečo povedať. Ja si to nesmierne vážim, najmä od mladej generácie. Fakt. No to zaujíma, no. Nie, ja sa teším do záhradky. Ale prosím ťa, do koho? Koho ideš sa zvilopovať? Do mojej záhradky. Ale môžem prísť aj do tvojej inak, však aj ty máš tiež záhradku. U nás je zavreté. Ačkaj, ale iba ty tam máš zavreté, ale to všetci tam majú zavreté. Ja tam mám zakázaný vstup, to si to nevážia. Daniel Dangl veľa záhrad ničil, správnejšie veľa záhrad zničil. To je pravda, no. Ale to fakt máš takúto akože úprimnú radosť z toho, že, áno, že ideš... Áno, ja keby som mohol, ja stále niečo sadím. Fakt? Milujem to rýpkanie v zemi, nemáte to v sebe? Rýpkanie kontakt so zemou, to musíš, to vieš... To aj hrobári majú precítiť. Veľmi takto podobné. Nie, to je kontakt s podstatou, nie? Ale áno. Matka zem, dotkneš sa, zasadíš rastlinku, pozeráš, ako rastie, však to je úžasné. Však ale to si vieš zapnúť v telke toto celé, že... Sú dokumentárne filmy, Martin, tam tak zrýchlene ukazujú. Ja im milujem, ale my sme to tak kontrastne naladení. To sú dvaja civilizovaní a ja som asi taký sedliačik tu proste. Ale my to rozumieme, my si sadíme tiež na terase. Hej, ale nerozprávajú. Ale aj vo väzeniach sa venujú záhradkám, nie? Áno, to neviem. Tak tam tiež sa musí kontaktovať s tou prírodou a že vraj to niečo potom vzbudzuje u toho človeka, niečo zase nejaký návrat, akože základom a vraj teda. A čo si vy pestujete na balkóniku? Paradajky, papriky, také bylinky. To je veľký balkón, mladí bylinky. Ľudia, takto akože. Ale máme akože také tie vyvýšené záhony. Také tie kolíky veľké. Máte vysoký balkón. Teraz boli šery paradajky, ale minulý rok a teraz budú väčšie, lebo ja mám rada si kraj. Ale tie šery rástli ešte v novembri, akože začiatku novembra boli posledné také malé červené. Dobre zasadíš, dobre polievaš, staráš sa, dáš presne dobrú tak pôdu, to stále ide. Sa táto relácia volá Milujem Slovensko, hej? Áno, a Slovensko je agrárna krajina, tak milujeme Slovensko. OK, ale ja som sa len chcel ubezpečiť, lebo... Si na správnej adrese, áno. Nie, ja sa, akože pozor, ja som sa tiež niekedy snažil niečo zasadiť, aj dokonca schválne to rastie. Len neviem, kde. Akože... Ty zasadíš často semienko pochybnosti. Tu sú kapitáni Adel Vinceová, Dana Dangl. Dobrý večer. Naša krásna Milujem Slovensko band dnes večer s Anamenou Molovou a Martinom Adeom. A náš špeciálny hudobný hosť na husliach, Stano Paluch. Tak.
Tak nech sa ti páči. Čo ti podám ako prvé? Lopatku alebo hrabličky? Vieš čo, idem sa aj porozprávať, Martin, dobre? Lebo to... Ale popri tom môžeš niečo uhrabkať. Ale vieš čo, hodil si mi záhradkárskú rukavicu. Dobre, dobre, môže to byť tak. Ja ju prijímam. A teda, ako pozerám sa na to, že máme tu dnes, môžem to tak povedať, že mladých hercov. Hej? Je to tak, že toto sú... Koľko ty máš rokov? Jaký? 28. A co, ty si mladý herec. To je... je to tak? Ešte chvíľu, áno. Je to tak? Ešte. Áno. Veď, dokedy to veď to, dokedy je to? Vlastne, že mladý? No. A si aj nádejný? Alebo si už... alebo ja mám pocit, že ty už si akože tú nádej naplnil. Že ty už akože funguješ. Áno, dúfam, že ju naplním pomaly. Že nie je to v takom napätí, že čo z neho bude, ale ty už si tak akože rozbehnutý celkom. Niečo sa deje, áno. Mm-hmm. Áno, je to, je to príjemné. Aj ťa sledujeme. Ty si akože, okrem toho, že ťa poznáme zo seriálov, seriálu, tak ťa poznáme, niektorí ťa môžu poznať z divadla, z DPMK. DPM. Alebo potom ešte si v takom projekte, ktorý ja úplne až tak nepoznám, ale môžeš ho pokojne spropagovať. Ktorom? Ešte si povedal. Uhol 92. Áno. Ale to je rovnaké, to je také isté divadlo ako DPM, aha, len je to akoby iné divadlo. A ešte aj divadlo Nude a divadlo Houže, aby som spomenul všetky štyri, teda v ktorých účinkujú. Kedy stíhaš všetko, prosím ťa? Všetko sa dá, stačí o 5 ráno stať a ten deň sa tak nadlží. Ale nikde nevydrží 30 rokov potom. Kedy sa venuješ svojej priateľke? Keď si to naplánujeme v diári. Keď sa stretnú na javisku. Ako mladý herecký pár si tieto rande a spoločné dni plánujeme ako že záväzky máte dopredu. Zdieľané diáre, ale ja to nemáme tak... Nemáme zdieľané diáre, ale akoby, že keď dostaneme nemáme, všetky obmedzenia a tak, že... to by mala bordel. Akože ja mám... No. Ale akože informujete sa. On vstane o 5, ja vstanem neskôr, takže tá medzera to si vyplní on. Nejako? Nejako. Mm-hmm. Ja vstanem, on odchádza, takže tu si zase ja vyplním. A potom sa stretneme večer a povieme si vtedy a vtedy si daj deň a budeme spolu. Okay, a nechcete sa teraz porozprávať, že keď ste tu spolu dávali priestor? Nemám DR pri sebe. Ale takže by ste si povedali niečo, ako sa máte. My sme to tak aj prijali, že tu pokazáme. Áno, že budeme tu spolu. Že tu budete spolu, spolu. Okay, lebo veď vy ste spolu hrali aj v rozprávke Čarovný kamienok. Áno, áno. Nevidela som to, ale bolo to krásne, vraj hovoria všetci. Takže to sú tiež príležitosti, ako sa stretnúť pre vás. To bolo výborné, lebo vtedy sme boli veľa spolu, vďaka tomu. Tam som nerozprávala, bola som nemá. Nemú grófku som hrala, takže... Nemá grófka. Áno. A ako si teda komunikovala s... Ty vieš veľa povedať týmto výrazom. Tvoje obočie napovedá veľa pohybe. Je mi takto medzi vás, ja vás potom predstavím vlastne ako pár, lebo teda Kristínka, ty si tiež herečka, ty si tiež mladá. A neviem, či nádejná, ale mladá. Ja si myslím, že si nádejná, ty si dokonca ešte mladšia. Mm-hmm. Môžeme hovoriť vek. Áno, 25. 20. Počúvajte, ja si nepamätám, kedy sme sa... Teda neviem, ako sa cítiš ty, Dano. Ja som stále Mišekov v tej záhrade. Či ja som... Ty si stále v záhrade. Dano sa stratil v záhrade. Toto možno je aj taká akože odlišnosť oproti možno tej staršej hereckej generácii, lebo pokiaľ mám správne informácie, vy ste obaja aj študovali trošku v zahraničí, že to sa tak nedialo úplne. Áno, najraz sme boli obidvaja. Aj herectvo si tam študoval. Áno, herectvo. Where, please, where? In England. In England, oh my God. Ja som si aj hovorila, že je tam v tom tvojom herectve cítiť niečo také anglické. To je dobre, to je najkrajší kompliment, aký som asi dostal. Fú, dobre. Okay. A ty si študovala chvíľu v Poľsku? Áno, my môžeme pogadať po Poľsku. Nemôžeme. Môžeme. Myslím, že by si všetko pochopila. Fár, no skúš niečo povedať. Že či to ti mám povedieť? Toto tomu rozumiem ďalej. No to všetko, co ja poviem, to budeš zrozumieť. No vidíš, tak tomu tiež rozumiem. Tak vlastne no to... na čo majú Poliaci polštinu, nerozumiem. No, môžu normálne hovoriť po slovensky a nekomplikovať si život. Áno, ale oni Slovákom rozumejú a Čechom už nerozumejú. Ale to, kto rozumie Čechom, vieš? Pravo. Ja som sa ešte tak čudovala. Oni si sami nerozumejú. Dobre, priateľe, tak vy ste teda pár, môžete sa tu aj pozhovárať a nejako, dúfam, že akože synchronizujete spolu aj v nejakých hrách, hrávate hry. Mm-hmm. Áno. Aké? Aktivity. Carcassonne. Osadníkov, nie? Také. Ale aktivity ukazovať nejaké. Ale aj aktivity niekedy, ale viac hráme také tie logistické a slovné. Budujeme si strategické hry. Strategické hry, alebo vedomostné. Počúvajte, tu treba hlavne rýchlo a agresívne. Nie. Presne tak, na to sme pripravení. Strategie tu nepotrebujeme. Dobre, tak ja teraz vlastne predstavujem taký mladý, herecký, nádejný, úspešný pár, ale začnem teda pánom, lebo dáma je teda v druhá v poradí, takže Jakub Jablonský a Kristína Spáčová v mojom filme. No a tento rovnako mladý a by som povedala aj trošku drzý muž. Už mi není lásko. Koľko máš ty rokov? 28 ako Kubko. No ale to, že viete čo, chalani, to už zase není málo. Není, ale Vladko...
Ahojte. Ty nehovor, nehovor. Tam si budeme tiež hovoriť veky. Budeme, ako... to ma zaujíma teda. Ty si načala túto tému a fakt ma to zaujíma že teraz. Koľko majú rokov? Oni majú ešte menej. Ja si myslím, že majú dokopy menej, jak ja. To je dosť možné. Ako ti tu je takto, že si tu single? Tak ja som sa pri nich dvoch vždy cítil ako také tretie koleso na voze. Vlastne aj takto začalo s vami, nie? Že my sme išli na takú túru, na chopok. Na veľký choč. Na choč sme išli. Sme v noci, na veľký choč. Múdro. Naše prvé rande no. A Matúš. Naše prvé rande a Matúš, že? Áno, tak nejako. Ale ja som bol prvý zavolaný a oni ešte vtedy akože nechodievali spolu, ale teda asi evidentne chceli, začali. Tak Kubo si ma zobral ako zamienku. Však ide aj Matúš, poď. Som išiel aj ja, teda nie len. Aj dnes si to ako taká zámienka. Ja som si ja dajem myslel. Ale nie. Dnes si tu normálne, že štvrté koleso u štvorkolesového voza. Chápeš? No, tak, že ty sem patríš. Pán Boh zaplať za to. Hej. A ty by si mohol napríklad vedieť, kde je Trnava, keďže tam účinkuješ v divadle, áno, ale hostuješ aj v Národnom, v Bratislave. Áno, takže tam by sme by som mohol vedieť. Nejako, a čo by si ešte mohol vedieť? A čo by som ešte mohol vedieť? A včera som si ináč pozeral, lebo som sa snažil pripraviť na dnešok. Hej, tak som si pozeral nejaké epizódky vaše a akože jemne si tam lízli tú Bratislavu, musím povedať, ale to bolo, neviem ani, aké to bolo vydanie. Ale zvládli ste to samozrejme, len... Som rád, že nám pripomínaš práve tieto veci. Mimoriadne tak neprišiel ako do tohto programu, fakt. Ja som raz tak lízla vyhorlad na Liptove, že to nikto tak nelízol. Čiže ja som v pohode s tým. Takže sme v pohode s týmto. Okej. No dobre, takže vy sa ešte aj takto poznáte, že vy ste vlastne taká trojica kamarátov a myslím si, že niečo veľmi podobné sa nachádza oproti, tak ja sa teším, že tam tých poznám, tak ja som vlastne veľmi rada, že som vás dnes mohla túto spoznať a že budeme spolu tým aj s Matúšom Beniakom v mojom týme. Ďakujem. Toto je pre dnešný večer tým Adel Vincelovej. A v tvojom týme kto koho zobral na rande? Sa mi to strašne veľmi páči, že je to tak dramaturgicky neznamiešané, lebo Adela mi prezradila takú jednu vec, že vy sa vlastne štyria všetci poznáte, vy dokonca ste strávili nejaký čas aj spoločne, však? Dokonca v takom uvoľnenom duchu. Nie, veľmi tak, uvoľnené, ako... ale počujem, boli sme na chate, ja som to už asi hovorila. No. A tam sa žurovalo, okrem toho, že som pečku nosila na chrbte, lebo bola najľahšia z celého, lebo bolo, že výber dobrovoľníka a preniesol na chrbte, tak išla ona samozrejme. A potom ja som išla prvá o polnoci spať, jak taká stará žena, som tam ležala a hovorím si, a oni všetci vonku žurovali ešte s mojim mužom, mladým, nádejným moderátorom a ja som tam v strede tej chaty ležala a hovorím si, ja sa musím vrátiť, vedia, ja nemôžem takúto hambu robiť, tak som sa tam vrátila jak taká zombia. A išla som zase spať, lebo tam prišla taká otázka, na ktorú som nevedela. Ale zase ráno si vyzerala lepšie ako Peťka, podľa mňa. Áno. Takže... Lepšie ako Peťka som ja niekedy vyzerala? Určite, v tento deň rozhodne. Zaujímavé, vidíš, to sa... To, ale zase na našej strane padajú celkom komplimenty, to sa mi celkom páči, vidíš, tak Adela lepšie vyzerala ako Peťka ráno. No vy ste, to fakt je to také, že zopnutie pekné, to sa mi páči a som rád, že ste tu, že nie u nej, lebo to by už bolo také, vieš, no, to už by to bolo moc chatové. Takto je to také záhradné, ale akože, to necháme to tak každopádne. Vy ste veľmi dobré kamarátky vraj, aj kolegyne, je toto pravda všetko? Je to úplná pravda. Je to veľká pravda. A to je akože vzácne celkom, prepáčte, ja som ten rýpavejší z tejto dvojice. To je celkom začne medzi kolegyňami herečkami, nie? Že sú akože takto, že... Ináč, podľa mňa ani nie. Nie? Tak poznáme sa 10-11 rokov. Ale... Jasné, aha, to už je slušná doba. Už sa človek ako keby podľa mňa aj preniesie cez to, že by si chcel... Jasné, že už áno, že už máš, to je pravda. Ja takú chybu neurobím, dám sa, nemá pýtať vek, ale koľko máš rokov, teda tým pár, že aby sme sa to zorientovali teda v tomto celom nastavení, Miška. 25. No, tak to je ešte horšie, ak som si myslel. Čiže ty si vlastne účinkuješ hlavne, že vraj krásne spievaš. Účinkuješ na novej scéne ešte niekde? Chceme niečo spropagovať rýchlo? Áno, tak tým spevom teda mám aj svoju kapelu eventovú. Ale čo, jak sa volá? Volá sa Neon Fever. Neon Fever. Takže také nočné, čo si? 80. roky hlavne. Wow. A čo? Strašná žúrka. A čo tam máte? Jaké reper? Toto ma celkom zaujalo. No tak také 80s hity, Sweet Dreams, Take On Me. Take On Me.
dobre. Samozrejme, aj slovenské. Napríklad, slovenské napríklad. Klíčka. Klíčka. Nechcem skákať do reči, ale to je najlepšia kapela, akú som zažil. Fakt? Fakt, ja som bol na jednej svadbe môjho blízkeho priateľa, ktorý tu teraz nie je. Ale dobre, že to v duchu máš. A bola to asi najlepšia zábava v mojom živote. Vážne. Ja som sa úplne spotil a vlastne... To je tak, že u teba je toto, že keď sa spotíš, tak to je dobrá zábava. Meritko, kvalitá zábava. Oni sú neskutoční muzikanti, bolo to perfektné. Dobre, no skús niekedy spa, možno sa budeš baviť a hovoriť. Chceme vás vidieť niekedy, Miška. Každopádne, Miška Trokárová v mojom týme, som veľmi rád. Dúfam, že budeme mať príležitosť sa ukázať aj v inom svetle ako speváckom. Dúfam aj ja. A veľmi ma teší, že ste kamarátky. A teda neviem, či ja môžem medzi vami túto teda prezradiť, keďže nie je to náhoda, že takto stojíte oproti sebe, ale vy dvaja tvoríte pár. Áno, áno. Áno, jak to bolo v tomto prípade? Vy ste išli tiež spolu traja na rande najprv, alebo tam nie, nebolo ale nič také? No najprv bola táto dvojica, až potom teda táto. Aha. V tomto prípade ja som to tretie koleso. Tak... Ale ináš rozhodne je úplne ale pravda. Ale ja by som s tými kolesami takto... Nie, nikdy to nie je. Sú aj povozy, napríklad Furik, ten má len jedno, hej, napríklad, hej. Alebo máš trojkolku, aj tá ide celkom v pohode, no, takže to vôbec netreba na toto. Dobre, prepáč, Peťka Dubajová v mojom týme, som veľmi rád, že je tu. Ty si tu už druhý, tretí krát? Tretí. A prehrala si, vyhrala si? Vždy som prehrala. Vždy si prehrala. Napravíme toto. Látko, ahoj, Ráťa, vidím, ty si tu kole, štvrtý? Štvrtý krát, už som starší. Už si starší. Takže na ten čas sa to dalo. Človeče. Aké bolo prvé rande? Prvé rande bolo super a dodnes si ho pamätám. Bolo to romantické, bolo to na brehu rieky Bratislavy. Bolo to na brehu rieky Bratislavy? No tak... Na moste, to aj ja viem. Na brehu rieky Bratislavy. Toho mape nepúšťajte, prosím vás. Tak to Vlad... To už dopredu viem. Toto, čo tu vidíš, tento zvláštny tvár na zemi, ono to nie je Martinova záhrada. Nikodymová záhrada, ono to je mapa Slovenska, hej, čiže tam ťa asi nepustíme, tak to vyzerá. Ja by som ešte chcel povedať takú zaujímavosť, povedz. Lebo tuto naši priatelia oproti z nepriateľského tímu. My máme s Peťkou tiež taký fermán, alebo teda kalendár. My sa dohadujeme, že kedy sa stretneme, kedy kto vstane a tak. Čiže tiež sa musíte dohadovať, hej, na tom, že ráno. Napríklad jedno obdobie sme mali také, že ja som prišiel v noci domov z predstavenia, ona odišla na krúcanie, keď prišla, ja som vstal a tak sme sa striedali, ale chcem Miške povedať, nech sa necíti ako tretie koleso, pretože ja Mišku zase stretávam potom v divadle, takže my sme takí kamaráti, taká rodina. Áno, my niekedy povie Miška, alebo tak, že je to v pohode. No, ja som si nič nerobíš, hej? Nie. Dobre. Ja som tiež niekedy, Kubo. Áno. No a potom o tých hercoch hovoríš, ale čo možno, dobre, tak sme to moc nevyvrátili tým pádom, ale to nebudem do toho rýpať. Každopádne dám ti jednu dobrú rádu, sú medzi vami herci, ktorí si niektoré termíny napíšu do roku nejakého iného, hej, že to napíšu do roku 25, tak prosím ťa, neurob toto chybu, lebo sa potom možno nikdy nestretnete. No, Vládko Plevčík, môjom týme, som veľmi rád. Kompletná zostavička, títo krásni mladí ľudia v týme Dana Dangla. Aby vám bolo jasné, my tu súťažíme, hej? A na konci je vždy nejaký víťaz. Berieme to tak symbolicky, máte dobrý pocit z tej výhry, ale okrem toho aj samozrejme nejakú cenu. Tentokrát od našej diváčky, pani Dany. Máme takéto prasiatka háčkované na pršteky. Pripravený na hru? Áno. Dobre, poďme zistiť, ako poznáte slovenské skladby, slovenských interpretov, lebo kapela je pripravená. To je legendárna skladba inak. Naozaj, že legendárna. Nech sa páči, za 4 body. Hľadajte to tam, je to samozrejme trošku upravené. Áno, šaty, Peťka. Šaty, a sú to šaty, spieva? Marika Gombitová. No výborne, takto sa to robí. Dobre, dobrá si. Dobrá, super. Super. Wow. O, šaty, utkané z jahodovej pely. Šaty, také si veľký svet nestelí. Šatám, hneď si dáme šminky a rúž. Pohľad, čo patrí tá. Už.
No, veď som si aj tak hovoril, že keď už hrávate tie pesničky do 80-tych rokov, že tak určite tam bude nejaký ten žolík. Ja som si myslel, ale nevyšlo to, nevadí. Podstatné je, že sa našiel niekto teda. Mne to úplne znelo, jak slovenská panoráma, čo vždy chodí na... Keď sneží. Hej, však, že úplne to, ten začiatok, a už som videl Malinovo brdvo, veľmi dobré podmienky, 50 cm. Ináč presne, presne, však, ja to rozhodila. Však Malino brdvo? Malinovo brdvo. Malino brdvo. Začínaš ma tešiť, lebo je to jednak jedné. Je to jedna, jedna. Malino brdvo. Som čakal, že kedy mi to ujde, lebo ja som týmto známy, takže... Neprekryjme podstatu. 4 body získali, aha. A úvodná hádanka zatiaľ bez bodov. Je to veselé. A sú v tom skryté čísla, čo to je? Ja som to vedel, táto reakcia hovorí za všetko. Ach, Bože môj. Áno, presne ono. To je ono. Veselá matematika prichádza. Nemajte z nej strach. Je to jednoduchá hra. Ja som nie konzervatórium. Ej, ty nie si. Ja som čašník. Áno, áno. Daj pokoj. Dobre. Všetci no, tu sme mali matematiku na základnej škole naposledy. Umelci a čašník. A čašník. Tak ty musíš vedieť počítať, kamo. Mať, akože no, veď práve preto. Mm. Ale ty vieš iba zaokrúhľovať, podľa mňa. Práve. Nahor, samozrejme. Samozrejme, ako inak. Nie, akákoľvek no. Možnosť. Bude to veľmi jednoduché. Ja vám vždy prečítam nejaké slovné zadanie. V ňom budú skryté nejaké číselné informácie. K tomu vám potom dodám ešte aj ten matematický akt, aha, ktorý musíte uskutočniť, sčítať, odčítať, vynásobiť alebo vydeliť. A potom sa dostanete k výsledku. Kto? Bude mať pocit, že pozná výsledok, sa prihlási, povie ho, ak bude správny, má 4 body. Uh-huh. Ak bude nesprávny. Nemá 2 body, má. Prstenicou po chrbáte, 4 body idú superovi. 4 body idú superovi? No jasné. Fú, toto je ťažké sa pomýliť. No nesmiete sa pomýliť. Preto nad tým radšej premýšľajte. No, sa pomýlia. Dobre? Neunáhlite sa, toto je veľmi dôležité v tejto hre. Pripravení? Áno. Tu je prvé zadanie. Od čísla tiesňového volania na záchranku odpočítajte číslo tiesňového volania na hasičov. Výsledok? Dano? 5. 155 minus? 158. 152. Čo, počkaj. Ty pochybníš sám seba, Dano. Čo, 5, dobre sa povedal. Počkaj, teraz som doma hovoril. Výsledok správne, prišlo a tlý si povedal. Ja som to naopak rátal. Jak to je, ešte raz. Čo? Dobre si to dal. Záchranky. Áno. Je 155, 5, minus 150. No, je 5, 150. No, dobre, však ja to viem, len s týma pomiem. Ja som to naopak rátal. Lebo si to druhé, ja som to druhé počítal s tým, že, no, kápeš to? Ja som sa pomýlil. Ja som začal 150, kápeš? Lebo som išiel naopak. Ale ja som hlavne, ja ešte stále odrátavam od 112, takže... A mám odporúčanie, všeobecné odporúčanie od záchranárov. Keď potrebujete zdravotníckú pomoc, volajte radšej naozaj 155-ku. Hej, dobre. Že je to lepšie. Mm-hmm. Dovoláte sa priamo rovno jasne, ľuďom, dobre, ktorí vám povedia to, čo potrebujete. Len v tom zmetku rýchlo si spomenú, že ktoré je 150, alebo respektíve, kto sú záchranári. Ale vieš, šikovný hasič ja poradí aj s vyvrtnutým kolenom. Ale na to je tá pomôcka, áno, nie? Že hasiči to osmička, je nula, lebo je to jak hadica. Osmička sú puta. Osmička sú puta a peťka je ako vozík. A peťka je ako vozík, čiže záchranka. Počúvaj, tak toto som ja nikdy nevedela, aby mi toto takýto mladý človek. Ale ja som to išiel povedať, že mi to ukradol. Prepáč, povedz to ešte raz. To si typicky ty. Priatelia, druhé zadanie matematiky je tu. Pozor. Ježišmarja. Trošku to bude náročnejšie, jemnúčko náročnejšie. Štyri máme zadania. Štyri? Čo si myslíte, že to budeme len tak sa tu hrať o 4 body? Poďme ďalej. Ježiši. Dano, nechaj na... Záhradka. Nechaj náš černobylský čerešňovník. Začal mať nervy práve. Tak pozor. Ach, Bože, zase je to tu. K počtu chápadiel chobotnice pripočítajte počet častí tela, ktoré vytrčajú korytnačke z panciera. Dano, 12. 13. Som 12. Si urobil určite tú istú chybu ako ja. Keď som, ja to 14, hrám vždy tie hry. 14. Taká je pravda. 14. Tu, lebo koľko má chobotnica chápadiel? Tak potom viac. 10. 8. A koľko častí tela vytrča korytnačke? 6. Ježiš, chvost a hlava. Aj chvost má. No, ja som tiež iba ruky počítal. Hlava. Prosím? Hlava je častí. Ja som nepovedal končetne, povedal som časti tela. Ja som myslel, že končetne. Taká je pravda. To som urobil. Dobre, 4 body Adelkin tým. Včera.
Už budem ticho. Už budem ticho. Dobre, ja to tak dajem. Ale toto bol pekný chytáčik. Bol pekný. Čo tu mám nabíjačku na mobil? Nabíjačku? Nie, počkaj, to je na môj iPad. Zasadil. Ja celú dobu si hovorím, že čo to tu vo váčku mám. Ja milujem, keď ty robíš tieto foriky ľuďom. Čo? A občas človek má chuť to urobiť aj tebe. Čo ale? To je nabíjačka na môj iPad, keby som potreboval. Vážne? A prečo to je v môjom váčku? Lebo si išiel okolo. A ja som bola pri tom, ja som to videla. Jaj, ty si mi túto... To si ty. Ty si taká štvor záležitostná koritačka. Kde ty si mi takéto urobil? Áno. Tak, počkaj, na budúce. Z teba budú trčať veci. Však počkaj, začína sa nová hra, Martin. Ja viem. Budeme mať súbežnú hru. Som si zavaril teraz. Budem v strehu. Dobre. Zvyšné diely som v strehu. Dobre, ideme na ďalšie zadanie. To už pripravený? Ja už som ticho teraz. Áno. Jasné, tretie. Ale zapájajte sa všetci, dobre? Áno. Súčet číslic v roku, v ktorom vznikla samostatná Slovenská republika, videlte počtom malých blh v pesničke od Petra Naďa. Súčet číslic... 8? Kedy vznikla Slovenská republika? 1993. To je tam súčet... Na plus 9, plus 9, tak mi to nejak 3. vyšlo potom. Je 22. 3 krát 8, 24, nie? Dve malé blbky. Čo sa ti neľúbi? Povedz, či to je dobré alebo nie. Dve malé blbky. 11 je správna odpoveď. Ja, dobre, tak potom nie, no. No. Ja, že 3 malé blbky. Ale prepáčte, ja stále som pri tých blbkách ešte zostal. Ja to boli dve. Oni sú dve malé blbky. Ja som bola, že 3. A hovorím si, že 3 to bude potom deliteľné, to bude 24, tak 8, no. No ale až dobre si urobila, to akože, ale ja som nevedel, ja som pri tých blkách skončil. To Peter najmä sklamal. Aj mňa. Ja som si myslela, Peter, že máš naviac, ako len na dve blky. Dobre, 4 body sú vaše tento. Takto ste si ich posunuli navzájom. A ešte tu mám jedno zadanie. To teraz ty musíš pokaziť. Už teraz posledné. Na to posledné nedáme tu priestor aspoň našim osobom. Dáme, my tu súťažíme, my dvaja. Dajme. Či? Ja sa len pýtam, lebo... A keď to teraz budem vedieť a ma rozdrapí. Ale to možno aj mňa rozdrapí. To bude také krásne. Možno aj ja to, vieš, to je to isté. Lenže nechcem, lebo my sa tu presadzujeme, vieš, stále... A ešte na hambu. A ešte na... Dajme také demokratické. Dobre. Štvrté zadanie bez kapitánov. Dobre, iba na vás. A bude ticho. Poďte na milí hostia. Od počtu rezákov v zdravom ľudskom chrupe odpočítajte počet ťahov cigaretky v piesni Richarda Millera. Ešte nie koniec. Okay. A pripočítajte poradie mesiaca, na ktorý tento rok pripadá Veľkonočný pondelok. Čo bolo to posledné? Ešte raz. Počet rezákov v zdravom ľudskom chrupe. Od neho odpočítajte počet ťahov cigaretky v piesni Richarda Millera a pripočítajte poradie mesiaca, na ktorý tento rok pripadá Veľkonočný pondelok. Dobre? Povedz mi 6. Je to tak? Nie. Nie? Nie. Koľko máme rezákov? 4. 4. Ale... Dva. Neblbnite. 4 hore, 4 dolu, nie? 4 hore, 4 dolu. Všetky tie... Ježiš, žena má zabiela zubárka. Ona zubárka. Ona zubárka. Koľko by máte? Ty si zo zubárskej rodiny? Podľa mňa mal som, už nemám. Prepač, kde sa máme 8 rezákov. Aspoň máš novú traumu teraz. Richardová cigaretka je na koľko ťahová? Na 2. Vieme, to je jasné. No a Veľkonočný pondelok prípadne na ktorý mesiac v tomto roku? Apríl. Apríl, čiže 4. Čiže 8 minus 2 plus 4. 10. Takže rezáky boli iba chyba. Takto, rezáky bola chybička. Zo všetkých 4 úloh vlastne len jedna bola správne zodpovedaná. A ostatní si prehadzujeme našu prihoretosť. Si tu iba prehadzujeme. No ale nádherne, máte prihoreté 4 body. Ja som zrátal všetky zuby najprv v hlave, vieš? Ja som číslo všetkých zubov. Ja som prepáčil, hej, prepáčil som one, že... 8 bodov Adelkin tým, 12 bodov Danov tým. A hoď by som rád povedal, že pri ďalšej skladbe môžete vyrovnať, nepodarí sa to, lebo tentokrát nechcem počuť meno autora. Iba názov skladby, takže len 2 body ponúkam. Slovensko. Do prdele, toto viem. Ale vy to viete. Nikto? Nikto?
Tak teraz ste ma prekvapili. Viem to, viem. Nikto nič? Ty vole. Dobre? Ježiši Mária. Ale veď to už čo kričíte? Ja sme si hovorili, že to nie je ono. Čo ono? Prosím? Povedzte to. No, a musíte to povedať nahlas. Niečo s čerešňami mi tu hovorí, ale... Ako mladé dievča. Nie, nevládite. Čo ste sa... Ja sa... To sa tam... Nie. Okamžite sa... Lánite. Normálne sa... Schovajte sa tam za ten les. Už dvakrát tu boli... Pozor, už dvakrát tu na mňa niekto kričal čerešne. Kto to povedal? Poče. Nech si láhne na zem. Nie, to... No čo to je? Gabika! Je to vôbec možné? Nie, dvakrát tu na mňa kričia čerešne. Ja im kričím späť, že... Ježiš, nie je toto dobré. Matúš tu chcel stlačiť čerešňa, nie čerešňa. A potom na mňa zakričia, že stlač, tak ja stlačím, ale že čerešňa. Počujete ma. Ja neviem, či je za tým kolesom toľko miesta, aby sme sa tam všetci mohli spolu hambiť. No ja vám ani nepoviem, že čo to je. Ešte skúsme ešte raz. Mačko vám to zaspieva. Nie, no počúvajte, aby ste to zistili. Už sa vám povedal, že filmová hudba. My slobodní mládenci, my môžeme, kedy chceme, za dievčenci. Ale vy, ženáči, vy musíte doma pri tých svojich drndách, drndulienkách, drndách, sedávači. Hej! Dobre je nám, my slobodní mládenci, my môžeme, kedy chceme, za dievčenci. Ale vy, ženáči, vy musíte doma pri tých svojich drndách, drndulienkách, drndách, sedávači. Hába! Zdanko Palu! Je prvýkrát v živote. No. Melódiu poznám, ale no. S ničím si to neviem spojiť. Nie, to... Dobrú noc, ale to kľudne môžem. Dobrú noc, Mária, dobre spríde. Ale to áno, súhlasím, pretože toto je Dobrú noc, Mária, to je veľmi podobná melódia. Čiže keby sme to povedali, no, tak máme uznané. To môže byť. Keby si toto povedal, tak... Ja som to tu hovoril. No ale tak, ale čerešne. Nie, toto je známe, že ty s tým filmom je to kde? Kde to bolo vo filmu? Sedím na Konári. Aha, Pre mňa, ja som tam spoznal tú piesň. Viete čo, nechcem tu nič hovoriť, akože ja si veľmi vážim, že tu máme takéhoto umelca, huslistu. Áno. Krásne hrá. Krásne hrá? Ale tak zle sa to háda. No. Stanko, prepáč, no. Nie, každý sa môže zlepšiť, to je jasné. Každý sa môže zlepšiť. A vy ste to uhádli? Ja, vy ste vedeli, čo hráte. Dobrý pokus. Nie. Dobre, Dano má 2 body. Teda, takto získané. Na hambu. Ďakujeme. Začal si to čutať vzájomne. Poďme sa v tej našej hre posunúť trošku ďalej, smerom bližšie ku kartičkám. Aha. No a ideme naspäť do záhradky. Ja sa tak teším. To je tak perfektné. Martin, ty si aj v tej záhradke v tom saku? Aj s pulčíkom? A veru nie. Nie, do záhradky si dávam normálne pracovné obliečenie. Kartičky dnes budú takto. To, čo v záhradke môžete stretnúť. Za istých okolností. Aha, a to môže byť čokoľvek. No. Veď presne. Napríklad? No. Zatvorené dvere. No. Čo by si tak mohol stretnúť teda? Čak, havarované lietadlo plné narkotík. No. Jedna z bežných a pravdepodobných možností. Môže sa to stať? Ale napríklad taký strom tam môžete stretnúť. Však. Alebo nejakú bylinku. A takto ideme? Takto ideme. A pantomímou? Ty máš stromy a je to opis. Tentokrát. Budeš opisovať, to znamená, že Dano bude opisovať slovo, alebo ono. Názov stromu, tak, no, ktorý vidí na kartičke. Nesmie použiť koreňový základ. Musí sa snažiť koreňový, nejakým spôsobom. Koreňový, to je tematické. Nie. Koreňový pri stromoch zo okolností je tak teraz budem hore za úplne, lebo poviem listatý strom a to bude ihličatý 100%.
Máš ma po ruke. Opri sa o mňa. Tak ja ti pomôžem. Musím vám to opisovať, ale ja som fakt v tej záhrade, že to berte takou veľkou rezervou. Ale tak stromy poznáš, nie? Skválne sme ti dali stromy. Mne ste dali stromy. No lebo tak Adel má bylinky, tak to ako... Pripravený? Tak ako sa to vezme, no. Tak dobre. Za 20 slovíčok. 20 slovíčok, dobre. Za každé uhadnuté máte bod. Ten to je haniba. Dobre. To je haniba. Jeden, ale 20 ich môžete získať, dobre. Máte dve minúty. Dobre, skúsim to. Prepačte, ja neviem, tie názvy. Dievčatá a Vladko. Budeme hovoriť všetky názvy. Ideme na to. My dobre vykrikujeme. Áno, prepač, a môžem povedať, ja sa len pýtam, lebo si budem možno musieť pomáhať fakt všetkým možným, že môžem povedať, že to má tri písmená, alebo nie? To nemôžem povedať. Napríklad. Môže, podľa mňa. Ale asi, hej, no. Dobre. Ty, áno. Keď budem niekedy, už fakt budem v úzkých, hej? Tak. Ale podľa mňa to zvládneš, no. No, to tak... No, možno nie. Štart. No, má to tri písmena. Má to tri písmena. To druhé. Dub. Dobre. To, teraz to prvé. Koľko to má písmen? To nepoviem. Nehovor. Je to také niečo, keď robím toto tak... Papáš, je jedla. Áno, dobre. Dobre, dobre. Sorry. Bože môj. To je... Bože. No, toto neviem. Neviem vôbec, ako to vyzerá. Často náletový strom. Je to taký strom, ktorý má... To keľu 5 písmen. Javor! Nie, má to... Áno, no keľu. Hovorte to aj vy. Dobre, toto je... Dobre, dobre. Ježišmaria, robí sa z toho aj taký drink. Borovica. Áno, dobre. Ale to sa robí z iného. Butlava. Dobre. Dobre. Je taký spevák jeden. Lipa. Dobre. Je to biele korene to má. Breza. Áno, dobre. Ani nie korene ako kmeň. Je to zároveň kmeň. Je to zároveň aj ako keby rysavá. Jalovica. Teda? Strom. Jalovec? No. Dobre, jalovec. Dobre. Jablko. Áno, no. Strom. Jablko. Dobre. Máme takého autora básnika. Zbrek. Áno, dobre. Dobre, poď. Okay. Toto mám... No, nič. Stávajú sa z toho také postavičky, áno. Má to v gati. Ty si nechutný. Bože, toto ja mám. No bože, tak... No. Nie ty, ale... Ja. Javor. Áno, dobre. Nie ty, ale ja. Prepáš. Bože, tu ješ tri písmená a je to tak... Áno, dobre. Čože? Už ich veľa na tri písmená nezostalo. Jej, toto je krásny strom, sa mu tak lúpu tie korene. Či na... Kôru. Kôra. Kôra sa mu tak lúpe pekne. To je taký vysoký, silný strom. Veľké. Krásne, obrovské. Vsadianka kráľa, nádherné. Toto je jediné som... Parkové stromy, obrovitanské. Platany. Platany, dievčatá. Ja toto platany. Sorry, prepáčte, to je ako... Veď super. Sorry. Super. Dobre. Dobre. Nie, ja. Akože, ale prepáč, že má tam javor a miesto, že kanadská vlajka si mohol povedať. To by ja nenapadne. Že no, ty a ja. No však, ale jak rýchlo to má. To je pravda inak. Ja som si hovoril, že kebyže mám javor, dám kanadskú vlajku, to bolo jediné, čo si hovoril. No a ja som si na to vôbec nespomenul zase, vieš, no to je také, no. No dobre, ale aj tak ste 14 bodov ste nahrali. Opisovali, jak mentálne retardovaní, ale nevadí. A koľko krásnych stromov sme popri tom zasadili. No, ďakujem. Dub, buk, tis. To som odpadne. Na tri písmena. Teraz to tak druhé. Tak počte, ale tak zneuži to aj ty, aj keď to máš. Ale nie, no tak my to budeme mať no. Asi... Budeš to mať trošku zložitejšie, lebo tu systém, akože koľko to má písmen, veľmi... Nepomôže. Teraz uvidíte, že bylinky sú naozaj ťažšie ako stromy. Je, že na dva riadky latinský názov bylinky. No ale bylinky sú ako kvetá, že máš farby nejaké. A tam vieš, buk, že, ale tu to máš, čo všetko je zelené, rozumieš, všetko to má rovnaké korene. A bylinky sú akej farby väčšinou? No tak akože harmáček popíšeš žltá, ale biela. Ale počujem, väčšie problém, že ja často neviem, jak tie bylinky vyzerajú, lebo ten strom častejšie vydám ako... No. Ako no, južanku papľuhovú, ale ja by ste si, že južanku papľuhovú tam nebude. Južanka papľuhovú. Na čo? Ty si zalievaš občas južanku? Áno. Na čo si ju dávaš? Na ucho. Čo si zalievaš, prepáč? Južanku papľuhovú. Na ucho. Výborná bylinka, na uši. No, keď nepočuješ, to pamätajte, keď povieš, že si zalieva ucho, tak južanku papľuhovú. Dobre, pripravená? No. Aj vy? No, poďte. Teda... Nech sa páči, štart. Jednoduché. Na úvod jednoduché. Na svieži dých.
Mentol. Mentol. Výborne, dobre. Mentol. Môže ťa to poškriavať. Žiľava. Áno. Alebo prhľava. Je to všade, je to žlté, všade. Upava. Áno. Dobre, dobre. Je to, si to ohryzáme, si to na prstíkoch. Nechtík. Áno. Výborne. Áno. A je to protizápalové, má to také kame... Áno. No, a inak sa to inak, povie? Inak harmanček. Dobre. Rumanček. Dobre. Je to prírodné sladidlo, teraz hovorím iba základ slova. A od toho... Nie, nie, no čo včeli robia? Med. A od toho bylina... A bylinka, medovka, dobre, krásna, výborná medovka. Keď ťa... keď si dobrák od... Srdca? Nie, od... Áno, tak a keď ti to má liečiť... Kostihoj. Výborne, máme kostihoj a ideme dobre. Na... A robí to vlastne rytmus a robí to tak, keď to urobíš menšie, tak to je... Repík. Áno, rytmus robí repík. Ja som taký rytmus. Chopok sa inak volá... Džumbir je vedľa, nie? Mm-hmm. Tak on je vedľa, tak nevolá teda, sa... Teda je vedľa, pardon. sorry, vedľa. Dobre. Je to babské ucho podľa Saxany? Šalvia? Uh-huh. Šalvia, presne tak. Babské ucho. Je to aj korenie. Tymian, bazalka. Ježišmaria. Koriander. Keď sa volá muž, napríklad Gáborík, krstným menom sa volá... Marian. Ale keď to dáš akože... Majorán, výborne, to je ono. A ideme na zbiera, túto? Robí sa z toho sírup, má to také kvety. Baza. Áno. Výborne, poď ešte. A to sa dáva, že paradajka, mozzarella. Bazalka. Áno. Výborne. Krása. To sa robí košela, ty máš z toho... Jan, dobre, poď, sme sa rozbehli. A to na Godota sa robí, čo? Čakanka. Čakanka. Čakanka, a ešte daj. A také je to, a tak to vonia, jak také ihličie to vyzerá. Je to ono? Áno, dobre. Nie. Na zemiaky. Levandula. Na zemiaky. Rozmarín. Rozmarín, dobre, ešte bol. Ešte tam bol. Ešte tam bol. Dobre, super. Prepáč. Pohode. Kričala som. Nie, chill. Dobre si išla teda. Dobre, toto bolo dobre napínavé. Ďakujeme veľmi pekne, veľmi pekne. Ste sa pekne rozbehli. 16 bodov ste nahrali, to je výborné. 16 bodov, čo znamená, že aktuálny bodový stav je Adel 24, Dano 28. V prípade, že by ste mali záujem, môžete dorovnať. Nemáme. Dobre, tak nech sa páči, posilnite svoje vedenie. Jo. 4 body ponúkam. 2 body za meno interpreta, 2 body za názov skladby. To som teraz zvedavý teda. No name a... Zanúď ešte, zanúď. Názov skladby ti ide. Teraz príde, nie. Lekvár. Vytrhal som v parku z jazera. Nie. Krásny lekvár. Lekvár. Nie, to je... To je dobre. Jedno, už je to jedno. Ale dva body máte. Dva body máme, je, no name to je, jasné. No ale chápeš, aký on drzí, že najprv teba urazia potom no name. Nie som drzí, ale nie, to je keď chodíme to je úplne v pohode, proste ideš do televízie, pourážaš ľudia, potom pol roka z toho žiješ. Počkaj, ty si len Dano nástupca, je to tak? Aj Dano ten háda. My ste mohli spolu mať nejak čo. No, prídeš na ten názov? Myška to vedela. Ty si to vedela? Áno. Som nestihla stlačiť. Aha, no. Večnosť. Večnosť, no. Uh-huh. Teraz vám to zahrajú, aha. Ale tak ide o to, že sme na ten dva body. Ale ono no. Sa to volá aj... Želám ti dobré ráno, rád by som ale vedel, kde si. Veď zaspávali sme spolu, a ja tu som, a ty tu nie si. Necítim ani tvoju vôňu, ktorou očarila si ma. Jediné, čo si pamätám, je neprestávajúca zima. Už viem, ako chutí večnosť, je chudie trpká, chýba mi tvoj smiech. Ja si počkám, kým príde rad na teba, vezmem ťa tam, kde milovanie nie je. Ha, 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 ha,
Ja som ťa periférne odhalil. Ako si sa skrýl. Názov pesničky už potom, keď tak dojde a nedošiel, no. No dobre, máte dva body. No, tak to sa to podarilo. No tak, že máme Adelku. Ale ja som, ja som úplne... A pekná verzia, ďakujeme. Poďme ale teraz oslavovať narodeniny. Už? No. Fakt? Lávka, čo je? Ty to nejak to rýchlo beží. U nás to ide takto rýchlo. Ale buď v pokoji, nie tvoje. Ďakujem. Najbližšie k dnešnému dátumu vysielania má totiž narodeniny Kubo. Hurá! Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Kubo, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milý Kubo, veľa šťastia, zdravia. Jakub... Toto je najlepšia party, na akej som. Som rád, že si ma pozval. No, uvidíme, či bude najlepšia party, ako ste kedy zažili. Bude to taká do istej miery vedomostná party, ale iba do istej miery. Budeme čítať. Vedomostná party, čo to vôbec je za... To je taký paškvílik. Taký paškvílik. Taký paškvílik, že ideš sa niekde zabaviť a oni sa ťa pýtajú otázky. No. Hej, no, tak. No, a navyše máš darček, ktorý vlastne ani nechceš mať. No, chceš sa ho zbaviť, takže... To sa pokúšajte, lebo ten, komu vybuchne ten darček na kolenách, veľmi dobre to poznáte, tak ten pripraví svoj tým obodový zisk. Pripravený na hru? Áno. Čo iné nám zostáva? Som rád. Tam otázky o nejakých stromoch, alebo tak? O záhradách. Na teba vyjde rozhodne bylinka. Strom na tri. To by som vedel. To prvé. Martin Kukučín napísal dielo Rysavá jalovica. Čo je to jalovica? Jalovica je krava. Akože druh kravy, nie? Akože, či čo? Áno. Jalovička. Akože malá, tak malá. Akože... Aká krava to je, presnejšie? Mláďa. Však mláďa, to malá, také menšie niečo. Nie? Čo to je? Jalovica je jalová, teda jalová. Je neotelená. Ale dobre, uznávam ti kravu aj. To je dobre, posun ďalej. Ty mláďa. Do lajblíka pri jeho používaní vkladáme ruky alebo nohy? Do lajblíka. Ruky. Ruky, samozrejme. Je to totiž to. Krátka vesta, živôtik. V ktorom slovenskom meste sa nachádza naša najväčšia botanická záhrada? Mm. Takže poraď, veď tu poraď. Veď ja chcem lietať. Ale to nie je môj tým, nebudem rať. No a čo? Myslím, že Bratislava to nie je, ale nie som si istá. Dobre, no tak... Poviem Košice. Košice je správna odpoveď. Ja som to vedela. Pozri sa na obrázok, Vládko. Je táto huba, ktorú vidíš, jedlá? O, nie. Áno, je to smrčok jedlý, patrí medzi druh, ktorému sa darí na jar. Na jar už to príde, teraz inak áno, príde, už smrčky zahledol. Budú. Doplň výrok Ľudovita Štúra. Menej troviť, viacej... Robiť. Menej troviť, viacej... Som v strese. Neviem, ani ja. Viacej tvoriť. Tvoriť? Tvoriť, to povedal pán Štúr. Slovenská obec v Banskobystrickom kraji sa správne volá Lom pod Rímavicou alebo Lom nad Rímavicou? Nad Rímavicou. No, bez debaty posúvaj, dobre. Tak, ja som si nad... Starý, dobrý lom. Tak, otázka pre teba. Ďalej. Ktorú zeleninu má v mene jedna z našich najznámejších tenistiek? Cibulová. Cibulová. Cibulková. Cibulová. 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 Čo priniesli na naše územie solúnsky bratia Cyril a Metod? Neporiadok. Ináč sa akože... Hlavoliku. Áno, písmo a kresťanstvo slovanskej reči. Hej, v ktorom slovenskom meste by sme hľadali a našli Slanický ostrov? Ježiš, počkaj. Kde je Slanický ostrov? Ty hovoríš, že... Ďalej, neviem. Hovorím Piešťany a hovorím... Piešťany, aha, tak to boli Piešťany, čo si ty tu akože znázorňoval. A hovorí nesprávne, je to v Námestove. No, tak vidíš, ale to deň vedľa. V Námestove. Ale toto budeš vidieť. Ako sa volá spevák skupiny Corbin Dallas? Juraj Benetín. Áno. Ktorý zo Štúrovcov bol manželom prvej slovenskej ochotníckej herečky Aničky Jurkovičovej? Miloslav Hurban? Presne on to bol. Dobre, ona ešte nemá tak ďaleko školu, dobre. Čo zbiera filatelista?
Známky. Dobre, zbiera známky. O nie. Minulý rok mal premiéru film Úsvit, v ktorom po tatranskom slovenskom meste sa dej filmu odohráva. Úsvit sa kde hrá? Svit. Po svite, dobre, no všetko ti to pošepkali. Ja si to strašne bojím. Ako sa volá naša najväčšia ryba? Neviem, kapor. Sumec. Sumec sa volá. Ako sa volá najvyšší vrch Slovenska? Gerlachovský štít. 2655 metrov. V ktorom klimatickom pásme leží Slovensko? Miernom. Dobre, beriem. Doplň kúsok textu z rozprávkovej zvučky pre deti. My sme Týpa a Pí z bláznivej... Planéty. Rakety. Nie, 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 drž, drž. Pod ktorou hoľou pramení rieka Hnilec? Pod... Ja som nepočul. Ja som to už hovoril, ale... Pod Kráľovou holou? Áno, áno. Je možné, že by to bolo už... Mačacej si čo povedal? Planéty. A, no, lebo to tam je, ale v inej časti týpa, toho textu. Mačacej planéty a z bláznivej rakety. Ale to by som tiež... To, sorry, to sme mali práve ten druhý. Tak. No, ale no, takto tak to vychádza. Položíme, ujahotate si potom. Celý bodový zisk z tejto hry patrí vám. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Super. Je nám potešením, je to môj darček pre vás. Najlepšia oslava, aké som bol. Vítajte späť. Máme za sebou jednu z najkrajších oslav, aká kedy mohla byť. To sa nám podarilo. A Dano zbiera body, takže bodový stav je 26 Adel. Dano, zberateľ. 40. Ha. Pozor, pozor na nebezpečné ťaženie tohto týmu, nejak sa nám to rozbieha na našej strane. Križiacká výprava doslova to dávam. Áno, po nich len spálené pole a víťazstvo. Tak Dano videl tie prasiatka. Ja som videl tie prasiatka, ma strašne motivujú. Aj mňa ináč, ale vôbec sa nepomáha, ja by som chcela také prasiatko napríklad. Ty si tiež chcela také prasiatko? Tak ja ukradnem viac tých prasiatok svojmu týmu a potom... Takže sa nemusíme snažiť, pokradneš prosím pre nás všetkých z týmu. To už je veľká krádež. No poďte si skúsiť šmajznúť 4 body teraz. Dobre, ponúkam ich za meno interpreta a názov skladby a... No. A rok vydania. Mohli. Rok vydania nebudem chcieť. A prím budú hrať husle, že? Tak jasne, že Stanko, musíme Stanka využiť. Stanko, skúsme normálne melódiu. No. Dobre, ale dobre. Keď robíš to, čo robí Maria Carey, to... Tak to sa nedá rozoznať v tom úplne, no? Teraz ste ho tak vystresovali. Poď. Dobre, no poď. Učiteľka... Nie, prečo sa máme rozviesť? Prečo sa máme rozviesť? Prepáčte. No. Ale to bola učiteľka tanca, prečo sa máme rozviesť? Učiteľka tanca, prečo sa máme rozviesť? My nevieme, aké povolanie mala tá žena, ktorú sa rozvádza. Aj tak neviem, či to je správne. Ale ani B nebolo správne, samozrejme. Hej, toto bola len... Tak som si hovoril, že doteraz žiadna hanba a... No počkaj, toto máš, ten dojem nie je správny. Nie som si istý, že doteraz žiadna hamba nebola. Spomeňme si na pesničku Nie som istý. Dobre, no. Tak 2 body vášmu týmu. No. Áno. Lebo skladba sa v skutočnosti volá... Skôr než odídeš. Ale ďakujem. František Krištof Veselý. Áno, František Krištof Veselý, presne tak. A skôr než odídeš... Skôr než odídeš, aspoň mi s Bohom daj. Skôr než odídeš, aspoň mi zakývaj. Podaj mi rúčku maličku, opri si o mňa hlavičku. Nech ťa na vrele čielko biele poboská. Skôr než odídeš, aspoň mi s Bohom daj. Skôr než odídeš, aspoň ma poboskaj. Nech moja nádej naďalej sníva o láske bývalej. Nech radšej nevie, že ľúbenie koniec má.
nemáte za čo. No. Ale bolo to krásne, lebo tam tí dvaja tancujú, tam tí dvaja tancujú, tam tí dvaja tancujú a my dvaja napäto pred seba, že... Čo my s tým? Čo my tu s tým? A títo, a najlepšie, títo dvaja tancujú a spievajú sa, a tej láske bývalej. Ale to mi vysvedlíte, že môže byť... To, čo to je normálne pieseň o zlomenom srdci, no. Nie? Skončila sa láska. A ľudia sa tešia. Si taký, že v depresii. A on je smúrny. My sme správne precítili tú emóciu. Tuto Matúš nás obral o 4 body a ja som skončila s ním. Ako vlastne vznikajú takéto veselé pesničky o rozchode? Nie? Korn má takú, žal se odkláda, nie? No? To je výborná. Zmiena termínu. No a o tom, že a jak veselo sa dá spievať o tom, že mám matku v čiernej zemi, nie? No, to je. No. To sú nevysvetliteľné veci, no? Že úplne inak znie tá skladba, aký je jej skutočný príbeh. A? Psi sa bráňa útokom. To je výrazne lepšia verzia. Dobre. A potom máš ešte tie... Áno. Ale to sú všetky ostatné skladby v tvojom podaní. Dobre, tak úspešne ťaženie. Potom to prasiatko jedno si poprosím. Tak, dva body pre Danov tým. A my sme sa tým bárom dostali do tej fázy hry, kedy na toto miesto príde veličenstvo Puk a ideme hrať slepú mapu. Ďakujem pekne a ideme spoločne hľadať veci na mape. Dobre, najskôr musíte vedieť, že čo tam máme, mm-hmm. A potom to musíte uhádnuť, nice. Kde to leží, mm-hmm. Na mape. Už za prvé môžete získať body, teraz za rozluštenie tej tajničky. Dobre. A za položenie aj 3 ďalšie body. A začíname. Až sa to bojím povedať, lebo viem, že po pravej strane príde taká drsná reakcia. Šiši písmenka. Musím to využiť. To je, počkaj, to je takéto, čo to je toto? Nie, to sú bláznivé. To sú bláznivé. Šiši písmenka. A šiši sú také úplne, že... Aha. Tie neviem uhádnuť. Už máme všetky od začiatku, ale oni sa tak preskakujú. Takže uvidíte tú tajničku. Ak budete z nej vedieť zložiť názov obce, tak sa prihláste. Je to OBC. Je to OBC. Dobre. OBC? Presne tak, ako hovoríš. OBC. OBC. Pri rieke Bratislava. Rieka Bratislava, inak bude to... To na to budeme ešte dlho spomínať. Vládko, díky. A tak sa vyrába železo. Nech sa páči, vaša tajnička za bod. Ježišmária. Viem, neviem. Čo? Jasovské bohunice! Jasovské bohunice sú správne! Kde sú? Potáha na frakcione. Tak, mali sme ich tu dokonca už dvakrát. Kubo! Ešte neboli položené správne jasovské bohunice. To je tretí pokus. Láska, bo ti to láže. Poďme, prosím nás, ja neviem, kde to je. Jasovský. Trošku doľava asi. No. No, ste moc... Zle? V strede ste Ty moc... si nám zle radil. Oranžada kričí, že nie, zle. Nie, ja som... Tam sú Zlaté Moravce. To sú Moškovce, čo ste položili. Ja som kričal... To je pri Leopoldove, bohunice nie? Sú... Hore. Ja neviem, či sa mylím. Jasovské bohunice sú pri Trnave? No, no, veď, ak to je bývalo. No. Více ale kde je Trnavek? Trnavek trošku úplne... doľava by to bolo. Vedľa ale... Bratislavy takmer. Toto sú tie Nitra. Vy ste sa pomenili s Mochovcami. Trnava je 50 km od ale rieky Bratislavy. Ale ty si mi kričal, že viac doprava. Ja som sa zlákla. Ale ja... No, ja to mám ale naopak. Toto je, že je malý ale fakt, prepáč, teraz som si to uvedomil, lebo ja, že viac doprava. Tak to som ti aj ukazoval. Nech si vrátia záznam. Tak to je zlé. Áno. Vy ste si to pomýlili s Mochovcami, podľa mňa. Nie, ja som len teba pozrel, ja som vedela, že pri Trnave a ty hovoríš, že viac tam, ja som vedela, že to už je veľa, ale Dano hovorí, on by mi zle neradil. Dobre, ukážte nám jasovské bohunice. Neukazujte nám ich. Ale no tak len symbolicky. Ukáž. Bože, to trafíte za zrači. Počúvajte, toto je normálne kategória vyhorlat. Ja si no, myslím, že... No ja som chcel povedať práve, že je to ešte... Hovorím mu, že choď tam s tým Pukom a naprav si reputáciu. Nie, ty choď. Ja som hovoril, aby išiel Kubo.
No a ja som si... A že tam bol Kuba Smetana. Komín ako komín. Inak to je pravda, ako sa to celé zviezlo na Adela. Pritom Kubo pritom bol. A on bol, ktorý to posledný posunul vlastne. No, sorry. Dobre, poďme na druhú tajničku. Tentokrát to bude obrázkový hlavolam. A nech sa páči, pozrite sa, ako si umelá inteligencia poradila s názvom tejto obce. Tentokrát to bude 3 body za uhádnutie. Až 3 body za uhádnutie. Áno. Lebo je to tak komplikované. Ako minulý týždeň plavecký Mikuláš. Kokos. No, tak nech sa páči. Toto je názov obce. Žabokreky. Áno. Žabokreky. Vieš, kde sú? Neviem, netuším, kde sú žabokreky. Pri Nitre. Idete niekto? Nie. Žabokre. No. Pri Nitre to je. Opa. Idete? Dano, prepáč. No? Prepáč, mal som tu ešte napísané, že ti môžem dať navigačnú pomôcku. Čo? Ja som na to zabudol. Hej, tak pozri. Počkaj, tu bolo, že žabokreky nájdete západne od Národného parku Veľká Fatra, no, severne primárne od Turčianskych teplíc. Tak to si mi nepomohol. Vám sa podarilo uložiť žabokreky nad Nitrou, a to je iná obec. No. No, trochu ale máslo na moju hlavu, hej, mal som vám povedať geografickú pomôcku, no. No dobre, ale zas pozor, tým, že sa to nepovedalo, no, tak to by sa zas ale mohlo uznať, lebo nejaké žabokreky trafil. Tak ako my sme trafili nejakú jadrovú elektráreň. A tiež dobre, sú dve, ako žabokreky sú tiež dve. Zas sa tu nechytajeme za slovíčke. Ale nie, pozri, ja som šťastný aj za tie 3 body, akože sa... Áno, lebo tá umelá inteligencia, to zás... Si umelú inteligenciu. To je brutálne. Dobre. Ty vole, to je... Navigačnú pomôcku som ti mal ja ponúknuť, že to je moje maslo. No to je tvoje... Dobre, beriem si to na seba. Jasné. Ale ty mi odpustíš, lebo ty ma máš rád. Ja ti samozrejme odpustím, však sadneš dnes do auta, uvidíš. No. No, dobre, tak ukážte nám tie žabokreky, ktoré sme naozaj mali hľadať. No. Tak tie budú rovno. No, tak tie sú inde. No, pretože západne od Národného parku Veľká Fatra a severne od Turčianskych teplíc. No. Tak nič, no. Tak... Ale aspoň 3 body. Ale ja som vaše. Som spokojný. Stále dobre. Stále dobre. Podľa mňa relatívne ľahkú hádanku, hej? Ale áno, áno. Ešte vám to plus aj z tejto strany. Ja som to počul, tie žabokriky, asi 5 krát. No, to fakt? No, my sme tu plieskali a rovno kričali. No, len neskoro. Dobre, bodový stav 27-45. No, aktuálne. Aj k tomu dôjde, že tu dnes budeme mať pantomimické hádanie názvu skladby a názov tej kapely, alebo meno interpreta. Dobre, Martinko je pripravený. On vám to teraz zahrá. Čo? V takomto poradí. Najskôr vám zahrá názov skladby a potom meno interpreta. A čo urobíš medzi názvom skladby a menom interpreta, aby sme vedeli, že... Ukloníš sa. Dobre. Aha, dobre. Aj toto je samozrejme dobrý nápad. Dobre? Ale my takže sme najskôr je názov skladby... Celého. Od pása hore iba. Budem iba od pása hore. Ďakujem. Dole je to nezaujímavé. Najskôr názov skladby a potom meno interpreta. Nech sa páči za 2 plus 2 body. Jap. Keď ráno vstane kávu si dám. Dobre, Kubo. Ja som... Čo to je? Ja som iba išiel... Ale musíš rýchlo. Nejak sa to volá to, keď ráno vstanem kávu si dám. No hovor, Ranejky sú zrušený plán. Ranejky sú zrušený plán? Keď ráno vstanem kávu si dám, ranejky sú zrušený. Názov skladby? No. Názov skladby daj. Interpreta povedz. Alebo interpret. Nemáte? Nejde. No. Zahraj nám to ešte raz, prosím ťa, ako si to mal v pláne. Si pamätám, čo som ja hral, alebo... Názov skladby toto, priatelia. Áno, a teraz názov kapely. Helenine oči. Helenine oči. Máme to tam, ale za druhý krát. Dobre. Viacej nemám. Helenine oči a káva. Áno.
Ja tak potom tomu rozumiem. To je komplikované. To si dobre zahral. Ale Helenu aj oči. Výborné, výborné. No tam Helenku. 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 Čo si to urobil? Oči boli, ne? Ty čo robí? Poďte, prosím, prosím ťa, toto mi ešte raz ukáž. Lebo toto bol jak spájanie rúška s vagónom, ty. Prosím. Vieš, že všetci choreografi v tejto krajine vedia, že som výborný tanečník. Ty to nevieš. Prosím ťa, aby to ukáž. No poď mi to ukázať. Prosím ťa, ja chcem, aby si mi to ukázal. Poď mi to ukázať, spolu to zatancujeme. Poď aj ty, ukáž sa. No, počkaj, tak jak to? Nemáte, ale to sa musíš z boku, Čo? Z boku je to, no, a tak. Nie? A dá to mi, dobre. Ukáž. Ale tak je... No. Dobre, prejdeme cez to. Máte dva body. Ďakujeme pekne. Dobre, sú vaše. To láska, leto bolo fajn. Stretli sa niekde na jarmoku, na koncerte Branislava Mojseja. On pil 100 fernet a ona nie, to bolo leto. To bola sláva, zasnúbi mu čakala. A hneď na Facebook na známo sa dáva, nebesa bude mama. Sem prišla náhle, išiel makať za kombajn, poprávať polia na surdoku. Janka z výroby vyzerá celkom fajn, vyhrnul si rukav a obrábala ju. Už je tu jeseň, skončila sláva a rozvod porovička káva. A hneď na Facebook nazdravo sa dáva, že on je sama. Dobre. Dám, sa kávši, dám. No, to... no priatelia, takto sa to prihodilo, že sme sa dostali až do bodového stavu 27-47, čo je zaujímavé. No a s týmto bodovým stavom my ideme teraz do finále. Oh. Ho, ho, ho. Hovorí, dotlačilo sa to. Žiadna sláva, ale to vôbec nie je dôležité, koľko vytočím ja. Dôležité je, koľko vytočíte vy. Vítajte vo finále, čakajú nás tri číselné úlohy. K výsledku sa vždy nejakým spôsobom dopracujeme. Typovať bude vždy ako prvý ten tým, ktorý má viac bodov, čo neviem v tomto prípade, ktorý to je vlastne. Kto to tak asi môže byť? Ten druhý tým sa k tomu číselnému údaju potom vyjadrí, či viac alebo menej. Tak poďme späť do záhrad. Áno. To je aký oblúk. Téma sa vracia aj vo finále. Ideme do záhrad. Nie každý je milovníkom záhrady, samozrejme, ale my sme chceli vedieť, že keby náhodou aj tí, ktorých tie záhradky nebavia, by dostali chuť ísť do záhrady, či by sa im nejaká tá záhradka ušla. Tak sme teda pozreli na pozemky u nás na Slovensku. Nerátali sme do toho polia a ja neviem, nejaké lúky a tak. Mm. Rátali sme iba záhrady. Wow, to je zaujímavé. To... No, a vyšla nám teda taká hodnota, informácia presná, a otázka z nej vyplývajúca znie, koľko metrov štvorcových záhrady pripadá priemerne na jedného Slováka. Čo? Čiže aj na takého, že zo záhrady mojich rodičov sa tiež sa to spriemeruje na cudzích tak, ľudí? Moja záhrada, tvoja záhrada, všetko záhrady. To sa mi nepáči. Je to napísané, že záhrada.
koľko by toho vyšlo, keby sa to malo prerozdeliť medzi všetkých Slovákov. Ale čo je za... Že tam sa musí tým pádom chovať byliny? Chovať byliny. Akože... Malým obrednom. Rozumieme si? Dano, my si rozumieme v tomto smere výborne. Chováš tam napríklad bylinky. Nie, hodíš, alebo... prikrmuješ ich. Bojové byliny. Rovnako si vychováš jedného. Nie, ale vážne sa pýtam teda... Dôležitá informácia, Dano. V zákone. Je to v katastri nehnuteľností vedené ako záhrada. No, to sa inými slovami pýtam. To je veľmi dôležité. To je či veľmi sa tam dôležité. Pestuje alebo nepestuje aktuálne niečo? Jasne, rozumiem. To nie je dôležité, rozumiem, ale v katastri nehnuteľností je to zapísané ako záhrada. Tak, keď sa pozrieš, môže mať tak 10x10. Nie je to také normálne. 100 metrov štvorcových, áno, to môže byť. Ja som tým rozmýšľal, že mne sa furt marí taká tá ona 429 niečo tisíc, takéto kilometrov štvorcových. No. Môže byť. No, ja by som dal nejaký, že 15 metrov štvorcových. Tak dáme 15. Áno? 15. No. Viac nie. Tak dávame, 15? Že 15 metrov štvorcových. 15 metrov áno. Štvorcových. Dobre. 15 metrov štvorcových to vychádza podľa toho prepočtu, rozpočtu, výpočtu. To je daný typ. Hovoríme. Menej. Čiže menej. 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 Dobre. A ako ste to vypočítali vlastne? No. Približná rozloha krajiny v kilometroch štvorcových, potom na metre štvorcové a potom o počet obyvateľov. A nie všetko samozrejme je teda záhrada, mm-hmm. Takže... Jasné, máme ornú pôdu, menej, máme všetko možné. Ale môže to byť pekný blúd a pokloním sa a odchádzam. To bude asi to najlepšie, čo budeš môcť urobiť o chvíľočku. Nechcem byť škodoradostný, ale nie som si istý, že či vám... Tou 17 metrami, 15. Či 15 vám podsunuli príležitosť povedať viac? Fakt? No lebo je to 139 metrov. 139 metrov. Na jedného Slováka. Tak to majú potom niektorí ľudia obrovské záhrady. Vyplývame totiž z údaja, že v katastrie zaregistrované 75 518 hektárov záhrady. Ty kokso, no. Takto. Jedna záhradná krajina. My sme, ale veď my sme. Ľudia už aj stávajú domy na záhradkách. Naozaj krásne. 4% Slovenska, takmer 4% celého Slovenska je záhrada. Záhrady. Koľko? Takmer 4%. Ale tak... No? No, Miška, Peťa, chcete niekto z vás dlho, alebo čo, jak ste na tom? Či chcete si zakrútiť? Miška si chcela. Áno, no tak prosíte pekne, nech sa ti páči. Miška, ak sa ti podarí, daj do toho maximum energie. No, pozrite sa na to. 27-72 je aktuálne bodový stav. Ale tak sa teda... Je točič. Po prvej finálovej úlohe. A som si tak vravil, že čo tá Miška tam pri tom kolese urobí, nie? Také malé drobátko, že ak to koleso privalí. Aha, 25 bodov. No, nech sa páči. Mala chorvátske meno, tak sa volá Miška Točič. Točič. Perfektné. Dobre, zostaňme pri tej zelení, ale teraz už teda poďme zo záhrad preč, aby sme teda dali priestor aj tým, ktorí záhradku nemajú. Ale nemusíš mať záhradku, môžeš sa obklopiť zeleňou. Riešenie? Ja toto viem. Aké je riešenie? Čo? Že si kúpiš les. Nie, že máš izbové rastliny. Ja, no, takto. Doma si nejakú vypestuješ, obklopíš sa doma, v byte, v bytovke, zeleňou, aby teda na teba dobre vplývala, lebo tá zelená je dobrá. My sme sa opäť opýtali tu prítomných našich milých hostí a vašich fanúšikov a podporovateľov, že či majú doma nejakú tú izbovú rastlinku, o ktorú sa starajú. Títo naši ľudia tuto. Áno, títo naši ľudia tuto. A ja sa vás teda pýtam, koľko percent divákov v štúdiu vlastní a stará sa aspoň o jednu izbovú rastlinu? Môžeme sa ich spýtať? Nie. Tak, čo vám to pomôže? Nie. Nestihneš urobiť žiadny veľkolepý prieskum a teraz určite budú klamať. 90%. A to je dobré, koľko máme my na strane, koľko máme? 90. My hovoríme 90%. 90%. Mm-hmm.
To sú milovníci rastlín, podľa vás. Veríme. My tak riskujeme. 90%. My radi riskujeme. 90%. Si s týmto vodovým stavom myslíme, že dáme viac. Lebo keď mi tu ešte ukážete niekoho, kto nemá doma izbovú rastlinu... Tak no, mu je kúpime. Opakuje sa tá príležitosť, podľa mňa. Ja si myslím, že už tými metrami vám podsunuli príležitosť, ako povedať viac. Tentokrát vám podsunuli 90% príležitosť povedať menej, no, čo by bolo oveľa logicky. A vy s hrdosťou... Presne tak. My body nechceme, ani vyhrať nechceme. Vravíte viac. Mm-hmm. No a samozrejme, pravdu nemáte. Mm-hmm. No. Ale nie je to zase tak ďaleko od tých 90%. 80% mm-hmm. opýtaných teda povedali, že doma aspoň nejakú tú rastlinku majú. Hm? Takže ide znova k kolesu. Hm? Miška, čo, Peťka, ideš ty, lebo, Peťka, že? Trobatkám to vychádza. No, poď, jasné. Opa! Myslím, že sa dostávame postupne do situácie, že koľko nám dali gólov? 7? Nech dávaj 12, to je jedno. To je... Už teraz je to určite úplne jedno. Povedali, že keď už nevyhráme, tak sa aspoň zapíšeme ako tým, áno, ktorý najmenej, akože najväčší rozdiel už... spravil. No, ale akože, dobre, ste na tej ceste. 27-92 je aktuálny bodový stav. A vy viete, že my ešte nekončíme, samozrejme. Čak prichádza na koleso ešte stovečka. Pozrite sa. Smrtka. Podľa mňa by ste nás to mali nechať zatočiť tentokrát, lebo my tú smrtku trafíme. To sa samozrejme môže stať, ale až potom, čo príde náš finálový host a porozprávame sa o zaujímavej akcii alebo o zaujímavej téme, prichádza Gabriela Mišurová. Gavíka je z občianskeho združenia Hlava deravá rastlinkológia. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte. Čo teda to vaše občianske združenie, ako keď hovorím, že rastlinkológia alebo Hlava deravá, to neviem si úplne predstaviť, že čo robíte. My sa venujeme prevažne rastlinkám a knihám a v Košiciach od 2019 roku organizujeme rastlinné výmeny alebo svapy. Aha. Máš rastlinu a nemáš ju rád. Čo s ňou urobíš? Vyhodíš ju? Nie. Môžeš ju vymeniť za rastlinu, ktorú si obľúbiš. Wow. Presne tak. Prípadne, ak máte, radíte rastlinky a spravíte z nich odrezky, tak môžete ich povymieňať. Prípadne celé rastliny alebo záhradné rastliny, takže ten výber je rôznorodý. A máme obrovskú komunitu už tých rastlinkárov, takže sa stále veľmi tešíme. A teraz na ten tak premýšľam, akože normálne to boli iba ľudia, ktorí akože mali doma izbové rastliny, dozvedeli sa o tejto možnosti a tak sa začali stretávať, alebo sa ľudia stretávali a potom si povedali, poďme si vymieňať rastliny. My sme to začali v 2019, rovnako s mojimi kolegyňami, ktoré majú obrovskú zbierku rastlín. A tak sme si hovorili, že čo by bolo také zaujímavé priniesť do Košic také nové. Lebo svapy, oblečenia už bežne fungovali. Uh-huh. Tak sme si povedali, že tie rastliny bude veľmi dobrý nápad. No a tak sme to zorganizovali v 2019 vo výmenníku Wuppertalska. Priniesli sme tam svoje odrezky. A ľuďom sa to tak zapáčilo, že ten... ich odvtedy organizujeme vlastne dvakrát ročne. A to je úplne perfektné, že vlastne vy to vymyslíte, že tí ľudia sa vlastne stretávajú. Hej? Je to v podstate také oživenie komunitného života. Presne tak. Možno, by som povedal, že zoznamka cez rastliny. Nie? Hlavne nám išlo o tú komunitu, aby sa tí rastlinkári spoznali, predali si možno nejaké tipy a triky, ako sa starať o rastlinky. Takže hlavne nám ide stále o budovanie tej komunity cez rastlinky. A čo bol taký, že najbizarnejšia výmena? Že niekto vymenil kaktus za iný kaktus, lebo... Najbizarnejšia výmena bola nie, že kto čo, za čo vymenil, ale koľko nám toho priniesli. Aha. Dokonca jedna pani nám priniesla v kočiku pre deti rastliny. Asi tak 100 rastlín. Wow. Fakt? No to chcem však, to je dobré. Tak ľudia sa zapájajú, tak to funguje aspoň perfektne. A keď už hovoríte o počtoch, tak to akože znie celkom ako otázka. Aha. No jasne. Ako dlho to už robíte teda? No, 4-5 rokov. 4-5 rokov. No. Uh-huh.
A za minulý rok to bolo veľa rastlín? Bolo to trikrát špeciál. Aha, teda dobre, rastlín. Áno, som sa zlakol, že poviete presný údaj. Nie, ten si nepamätám, našťastie. Mm-hmm, dobre, ja ho tu mám. Ale mali sme tri výmeny rastliniek, dve boli v Košiciach a jedna špeciálne v Prešove. Tak, a teraz sa vás pýtam, keď už o tom hovoríme, o tých výmenách, koľko rastlín sa vymenilo na Svapoch OZ Hlava deravá za rok 2023? Koľko rastlín? Za ten jeden rok. Za jeden rok. A ideme sa radiť už aj? Či? No, môžete sa, samozrejme. Tak dajme tisíc. Tisíc? Tak dajme tisíc. Dobre, ok. Áno, je to veľa? Dobre. Ale dobre. Hej? Dobre. 600. Pozrieme, koľko. 3, 2, 1. 600. 600. Dobre. Viac alebo menej? Počúvajte, akože túto nové, že... Počkaj. Tým zúfalcov... Už sme sa rozhodli, už si to chcela povedať. Dávame 3, 4, viac. Ale chodte dokola, netvárte sa tak, madam, prepáčte, že na vás ste tu hostia. Ja to premýšľam nad tým, ako sa to... Vieš, tri podujatia. Ste tu len na chvíľku. Tri podujatia, nosia to tam ľudia, musia to aj odniesť nejaká, musí byť logistika. Celé, aj obrázky, celé, no. Aj záhradné. No, no tak no. Odrezok je toto. No. To je nič. Akože fakt som veľmi rád, že sme sa spoznali, že ja už teraz viem, že komu môžem dať doopatrovať všetky rastlinky, ktoré budú byť jedné. Dobre, Gabika, ďakujem. 600 si povedal? 600, no. No dobre, no. 4680 rastlín. Tak, dobre. Nie, nebola som vôbec úplne mimo. Však to je úplne mimo, by si bola 50. Ale to už je naozaj akože taký krásny počet, že to si poviem, že to už máš pocit, že tu, táto práca má zmysel a je to dobré, že to robíme, nie? Gabika, perfektná práca, pokračujte v nej. Ďakujem pekne, to bol náš finálový host, Gabika Mišurová. Ďakujem pekne. Všetko dobré. A ideme naposledy dnes večer krútiť kolesom. Tak teda. Počúvajte, jak ideme? Kto ide? Ja som si myslel, že ja som nás do toho dostal a určite nás z toho nedostanem, takže ja by som Christine, to buď... Počúvaj, ty si nás do toho nedostal, podľa mňa sme sa spoločne na... Ako, trošku každý. Prispel. A ja tiež dosť. Takže ideme spolu sa ja tam... Ja už som sa poklonil, ja už... To je strašné zúfalstvo. Poďme to tak všetci. Tak poďme všetci. Ustupujem. Podľa mňa to už ani nikto nesleduje teraz. Je to všetký vina. Neboj sa, nenecháme ťa v tom. Nenecháme. Každý dá ruku kde mu. A dajte si pozor na zuby, dobre? Pozor. Šup. Opa. Trapné! My sme zúfalci! Ďakujem za pozornosť. Boli naozaj iba dva spôsoby, ako sa dnes večer ešte zapísať, a to bola tá stovka, ktorú to minulo veľmi tesne, alebo smrtka. Nevyšlo to, desiatka neznamená v princípe nič. Nič nemení na danom stave, že 37 bodov má Adel a dnes 92, to je normálne, že kontumačné víťazstvo Danovho tímu. Dano už si ide zbierať prasiatka a ide olúpiť kompletne všetkých ľudí v publiku, ale je to na dobrú vec. Ďakujeme pani Danka za uštrikované prasiatka. Vám ďakujem, že ste s nami boli. Prajem pekný večer a vidíme sa o týždeň. Už vieš, čo myslím. Je to funky nálada. Funky nálada. Už vieš, čo myslím. Už vieš, čo myslím. Je to funky nálada. Funky nálada. Yeah. Ja viem, čo myslím. Je to funky nálada. Funky nálada. Funky nálada. Funky nálada. Ja viem, čo myslím. Je to funky nálada.